Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som chcel odskúšať trošku akumulátorovú ponornú pílu Parkside Performance s označením PPTSA20LIB2. Má brushless motor. Tu má taký jednoduchý ovládací panel. K parametrom. Má osadený alebo je stavaná pre rezný kotúč priemeru 140 mm. Má maximálnu hĺbku rezu 52 mm, keď je použitá takto napriamo. A s lištou je to asi o nejaké 4 alebo 5 mm menej vodiacov. Pri 45 stupňovom reze dokáže 38 mm hlboko rezať. Píla má informačný panel, ktorý si vieme aj vo vypnutom stave vlastne voliť. Predvolené rýchlosti od 1 až do 6. A plus je tam ešte režim Eco. Cez aplikáciu si môžeme navoliť, teraz nám svieti ten režim Eco. Je tu samozrejme indikátor stavu akumulátora, batérie. Je tu signalizácia prehriatia. Tento zelený pásik, teraz momentálne zelený, ten nám má signalizovať zaťaženie stroja. Keď bude svietiť na červeno, tak sa píla vypne a tu je ešte indikátor Ready to Connect. Výrobca odporúča 8 Ah akumulátory Smart. Ovládacie prvky stroja. Tu je odisťovacia poiska, aby sme mohli stlačiť vôbec vypínač. Pôjde nám to podľa toho, jaký máme predvolenú rýchlosť samozrejme. Táto pačka slúži na výmenu kotúča. Musíme odistiť. Ono sa nám to zaistí v tejto polohe a už priložený imbusový kľúč, ktorý máme pri dávnej ručke, s tým povolíme kotúč. Tu máme, to som ešte neukázal, tu máme takúto zaisťovaciu poisku pre zaistenie hriadela a povolujeme do opačnej strany. Takže je tu ľavý závit odistení funkcie výmeny kotúča, nám to stroj vybehne hore. Tu sú dva dôležité nastavovacie prvky, ktoré potrebujeme pre správne osadenie stroja do vodiacej lišty. Tu mám už vyťahnutú vodiacu lištu, takto by to malo ísť. A teraz nám takto vlastne behá tá píla. Je tu na tých knoflíkoch je taká aretácia, to je počuť. No a teraz to máme trošku možno ubrať, aby sa nám to dalo aj posúvať. Tam je ešte trošku vôľa. To je dôležité kvôli tomu, že z tejto strany, neviem, či je to vidno, takto, máme takúto plastovú lištu nalepenú, ktorá nám vlastne potom neskôr bude slúžiť ako ryska pre správne navedenie píly. To vlastne pri prvom reze ho zarežeme presne podľa kotúča. Takže preto záleží na tom, aby sme pred prvým použitím lišty, aby sme si správne skorigovali vôľu na tej lište, lebo ináč nebudeme mať správne zarezanú tú lištu. Takže s tým sa trošku treba pohrať, aby sme si vymedzili tú vôľu. Pre spojenie vodiacej lišty máme po rozbalení jednej tej lište takýto spojovací prvok, ktorý má imbusové
skrutky alebo imbusové červíky, jak sa im hovorí ľudovo, na spojenie. A dáme ho do polovice. A týmto spôsobom spojíme lištu na rovnom povrchu. Snažíme sa to tak pol na pol. A aby sme mali pekne zalicované obidve hrany jednej aj druhej lišty, aby výsledné rezy boli potom rovné. Máme už vodiacu lištu, ktorá má dĺžku 140 cm. S tým sa už niečo dá formatovať v domácich podmienkach. Pre prvý rez máme už nastavené excentre nastavovacie na vodiacej píle. Ideálne by to malo byť tak, aby to nejako moc extra ťažko. Cez ten spoj je to vždycky cítiť, keď prechádzame s tou pílou. Hĺbku nastavujeme stlačením tohto tlačidla a máme tu dve stupnice A a B. Ačko slúži bez použitia lišty a Bčko je s použitím lišty. To Bčko vlastne vtedy nám na menšiu hĺbku reže píla. Na prvý rez použijem paralelný doraz. Uvidím, ako sa bude dať s tým robiť. Mám to upnuté akorát len tamto na konci, aby sa mi tá doska neposúvala. A mám tam šiestu rýchlosť. No, ten začiatok som začal moc skoro. No. Ono, je to stará drevotrieska, kde bola vlastne nejaká vrstva dýhy, neviem čo to je, buk alebo čo. Odrezalo to celkom pekne, ten začiatok, tam som si nevšimol, že som moc skoro zapustil pílu, na to si treba dávať pozor. V menším rozsah, alebo tam, toto je asi ten najmenší. Aby som si nezarezal do stola. No. Píla stojí okamžite. Okamžite, jak pustím tlačítko, tak stojí okamžite. Ten kotúč celkom pekne reže a to som ani nepoužil predrez. Skúsim niečo na spôsob dám predrezu. Dám tam 5. Koľko mi to pôjde na tej píle. Už to mám dosť na kraj tú pílu, no. Nejakých asi nejaké 2 mm mám spravenú drážku a teraz to skúsim odrezať. No.
je tu kopec prachu, dúfam, že to bude vidno, že tá hrana, keď som sa snažil akože napodobniť ten predres, to najčistý. A na tomto druhom kuse tam je to len hrne. Ale nie je tam nič vytrhané. Naprieč vláknami vlastne tej dýhy. A tu je to pekne odrezané. Tá píla no, má výhodu, že má brushless motor, ktorý isto bude mať halov snímač, ktorý upravuje vlastne otáčky podľa záťaže. To je základ. No reže to pekne, ako som z toho akože milo prekvapený. Odrezať túto špárovku, čo som lepil také smrekové hranolčeky. Skúsim tam spraviť nejaký predrez, nech mi tam nevytrhá nejaké. Dám tam 4 mm. Mám tam 6 rýchlosť. Neviem, či sa mi bude dať použiť táto univerzálna lišta vodiaca. No, predraz je pekný a neviem, koľko to bola hrúbka. To tam nič nevytrhalo. 35 je asi hrúbka. Je tam asi nejaký milimeter, milimeter a pol je predres. 2, dajme tomu. Tak dám tam na nejakých 38. asi. Tak som zvedavý. Je tam 6 rýchlosť. Tu je dobré, keď ideme povedla nejaké lišty, spredu si to licovať k tej lište, lebo keď začneme, tak máme snahu odťahovať ten stroj od tej lišty. Je to úplne krásne. Je tu kopec prachu, ale je to krásne, krásne čisto zarezané, akože s tým predrezom sa dajú robiť zázraky. Krása. Musím to ukázať. Mám to tu všetko zaprášené. Tu sú tie hrany, nie je to ešte dobrúsené, tam sú trošku skoky. Či to takto oproti svetlu bude lepšie vidno. Ale no úplne krásne, akože na tom mekom dreve to ten predres super. Chcem skúsiť 45 stupňový rez. Pilku mám nastavenú. Najprv si tam spravím predres. Neviem, či sa mi to dotkne. Na 45, či to bude stačiť na prierez. No, nestačí celkom. Takže si tam ešte pridám niečo. Nech sa mi to odtrhne tento kúsok. Takže ešte overím, koľko stupňov sme to odrezali. Takže 44,7. No. To nie je až také zlé.
Dá sa to tam trošku doštelovať. Tá pila je zaprašená. Tu v tomto plastovom dielci tam je ešte dorazová skrutka. Tam by sa to malo dať, taký červiček, tam by sa to malo dať ešte doladiť. Pre rez použijem vysavač, takže bude trošku hluku. Jasné. Vysávač robí rachot, ale zamedzuje nám veľkému bordelu, ktorý vzniká. Ukážem, ako nám vlastne kotúč pekne zalicoval hranu a vytvoril nám presnú rysku, podľa ktorej si budeme vlastne usadzovať lištu. Píla má nastavenie v troch polohách za retáciou odsávania, na pripojenie odsávania vysávača. Chcel by som skúsiť jednu vec, je tu ešte takáto redukcia, čo je vysávač Parkside, tak ten mi do toho pekne sadne bez redukcie, ale tá pílka, ona je pomerne dosť tichá. Je tichšia ako sieťová, skôr je tam viac počutú prevodovku ako samotný motor píly. Preto by som chcel skúsiť, to ma dosť aj mrzí, že tam není nejaké pasívne zachytávanie nejakých píly, nejaké vrecko. Ja som našiel z mojej starúčkej kapovacej píly Enhel takéto vrecko. Tu je taký drot z jednej strany a podarilo sa mi to spojiť, tak to mi to tam nepasuje. Nechcel som to lepiť nejakou páskou, ale keď použijem vlastne ten medzikus, ktorý bol k tomu dodaný, tak mi to tam drží. Tu na spodu toho vrecka je zips, všetci to poznáte. Chcel by som to takto vyskúšať, rezať s tým niečo, lebo o to by to bolo lepšie. Áno, síce to vyčnieva nejako, ale furt to nie je hadica vysavača, aj keď tá píla je dosť ťažká. S 8 amperhodinovým akumulátorom je 5 kg. Samotná píla bez akumulátoru váži 4 kg. Musím to bez vysavača, nebude taký hluk a s týmto vreckom dúfam, že je to vidno. Je to vidno, dobre. Super. Toto je krížom cez vlákna na tej preglejke. No tento odrezok, ten je úplne čistý. Toto odložím. Odistím to z jednej strany. Vidíte takto na tej druhej strane. No a tuto je to tiež veľmi pekné. Na to, že je to vlastne naprieč vlákien tej vrchnej vrstvy tej preglejky, no veľmi pekne. Ale zas je to nový kotúč. Skúsim rezanie 20 mm
drevotriesky odihovanej na jednotke rýchlosti. Čo mám to presne na hrubku tej lišty, teraz musím to trošku posunúť. A čo to urobí, či si to bude schopné toľko pridať. A? Odrezalo to. Super. A vládalo to. Na počudovanie, ešte aj bez predrezu, ešte celkom dobré výsledky na to, že je tam stará dýha na tej drevotrieske. Na tej jednotke to dá. Ja som čakal, že jednotka rýchlosť, ako sme zvyknutí na viacerých sieťových prístrojov, ktoré napríklad Parkside má tiež, že jednotka, dvojka, rýchlosť, niekedy ani trojka je prakticky ani nepoužiteľná. No. Tuto ten stroj akože ide s tým, super. No, je to výhoda toho brushless motoru, že je tam snímanie tých otáčok cez halov snímač, takže ono pridáva výkon s ohľadom na záťaž a hrúbku rezaného materiálu. Tu skúsim jeden rez do tej tenkej preglejky. Ohromne sa mi to ľúbi na tom Sirodure. Nie, dám si tam dvojku rýchlosť. Pekne. Musím asi režim eko, jak moc sa to bude odlišovať na ešte vlastne tento tenký materiál, alebo no dám eko. No. Ono to tiež pekne si poradilo s touto preglejkou. Neviem, aká to je hrúbka. 10 mm. 11. 11 asi. 10, 11. Takže išlo mi o to, aby som si zaformatoval, vlastne poodrezával, čo nechcem z tej preglejky. Je to obalová preglejka z nejakého veľkého stroja. Hlavne si dávajte pozor, keď idete nastavovať úhol 45 stupňov z lišty a máte na kraji pílu. Z lišty vám sa preváži tá píla, takže treba ho tam pridržiavať. Na to dávať hlavne pozor. K ustaveniu lišty používam veľký ocelový uholník, o ktorý sa dá opreť lišta, aby som si tam vytvoril nejaký ten pravý uhol plus minus. Tu si zaražem kúsok z tej preglejky. Krásny materiál je to, no pekne to reže. Skúsim tam dať teraz šesku. Vidieť, svieti mi to stále na oranžovo. O, už to zhaslo. Teraz. Že nám to vlastne tiež ukazuje, akú si kondíciu toho akumulátora.
No. Tože teraz sa mi darilo ako celkom priebežne posúvať tú pílu a jedenkrát je to stále krajšie odrezané, no. Škoda, no, tá lišťa má tuším, že 21 mm a ono tuto, dúfam, že je to vidno, ten hrana toho ovládacieho panelu mohla byť tuto trošku takto skosená, no. Ináč by tomu nič nevadilo. Škoda, no. Nemám nič také dosť pevné, čo by mohlo mať nejakú rovinu. A tento materiál akože celkom super, no. Ono to vypadá, že je to nejaký buk. Bukové vrstvy a smrekové vrstvy, no. Hovorí sa tomu tiež aj multiplex a pekný materiál, no. Dalo by sa to asi prirovnať nejakému tvrdému drevu, no. Takže pílu som odskúšal a sa to dá povedať, že neminul som ani dva akumulátory. Čo chcem povedať? 8-amperhodinový akumulátor je pre túto pílu ako stvorený. Dokonca si myslím, že by alebo že by sa pýtal aj nejaký 12-amperhodinový alebo 10, že by to zvládalo. Ona na to, že je na jeden akumulátor, tak reže celkom dobre. Tá konštrukcia je dosť pevná a tuhá, takže dá sa s tým nejako rezať. S tou vodiacou lištou sa robí dobre, len ona má jednu nevýhodu, že vlastne tu je ten jeden spojovací prvok a my keď ju máme osadenú, tak ono sa to má túto snahu na tom spoji otvárať. Takže nebuďte prekvapení, že na dlhom reze nebude 100% rovina. Ja som sa to snažil trošku skorigovať. Nalepil som takú extrémne pevnú pasku. Ona je neviem z koľkých vrstiev, ale z 8 vrstiev. A používa sa na lepenie vonkajšej izolácie Alklad. A tá je neroztrhnutelná, v rukách ho neroztrhneme, tak trošku sa mi podarilo to skorigovať. Vlastne my, aj keď zatiahneme tie malé červičky, šrobiky, tie malé imbusiky, tak ono sa nám snaží tú lištu trošku vlastne ohnúť takto, ale ono pod váhou toho stroja sa to vždycky ako prispôsobí. Mohlo už konečne dávno napadnúť Parkside predávať samostatné vodiace lišty, čo je nejakú 1,5-metrovú alebo 2-metrovú v jednom kuse. To by isto potešilo všetkých majiteľov týchto ponorných píl, ktoré pekne režú s tými vodiacimi lištami, to je jasné. Len už keď je raz niečo oddelené, tak v jednom mieste to spájať, v jednom bode, to není zase až tak moc efektívne. Na opačnej strane by sa to akože tiež patrilo nejak ošetriť, ale poradil som si aspoň takto. Tá páska tá drží akože extrémne silno, takže ono niečo by to malo akože polepšiť. S tým dodaným kotúčom tá píla reže ako pekne. Pekne, akože dosť čistý rez. Skúšal som aj napríklad melaminku. Tam som išiel akože s predrezom nejaký 1,5 mm alebo koľko a ono to odrezalo celkom pekne. Akože schopne tak, že dá sa to ohraniť ohraňovacou páskou a že to bude vypadať pekne. Tak to som bol akože prekvapený. Mám ponornú pílu, ten celkom prvý model, čo je sieťový, tá má neviem či 1300 alebo 1400 W. Tam je priemer kotúča 160 mm. Tá reže tiež celkom pekne a
samozrejme má kábel. Tu som skúšal aj s vysávačom, aj bez vysávača, aj som tam skúsil dať, nemám to tu teraz po ruke, také zachytné vrecko, ono to býva na kapovacích pílach, čo mám takú starú Enhel kapovaciu pílu, ale ono sa to zanedlho upchalo a potom tie piliny išli, neviem kade všeli kde. Ten vysávač to je 100%, ale zase s tou hadicou manipulácia. Potom som sa na to vybodol, odpojil som ten vysávač, naklonil som si to takto dole a takto nejak dole som to mal tušne, aby to nešlo priamo do mňa, aby to išlo do boku. Áno, narobíte si bordel, to je jasné, ale robí sa s ňou 100%, akože vtedy sme absolútne není niečím uviazaný, či káblom, alebo hadicou. Akože vtedy to má fakt najviac zmysel. Skúšal som tam napríklad aj starý akumulátor 4 Ah, ten tuším, že jeden teraz nabíjam. A ten sa mi nejavil ako... Dalo by sa s tým odrezať nejaký sololitenky alebo čo je nejaká meká preglejka, napríklad 10 mm, ale čo som rezal 22 mm, tuším, že to má tá vodovzdorná preglejka, niekto tiež tomu hovorí, že multiplex, tak tam hneď vlastne na tom infopaneli svietilo do červená tá indikačná dioda alebo indikačný pás. Na začiatku mi to vyplo, ja neviem, ale po 3 sekundách a druhý rez sa mi podarilo už akože dokončiť. Použil som aj Smart 4 Ah batériu. S ňou to svietilo napríklad ten indikačný pás toho akože preťaženia. Ten stále svietil na zelenou, to bolo v poriadku. Ale bolo vidieť, že tá píla sa viac trápi, že chýbal jej dých. Takže tí, ktorí nemienia použiť 8 Ah akumulátory, tak nech si tú pílu ani nekupujú. To nedokážu ani zďaleka využiť akože potenciál tej píly. Skúšal som napríklad aj, čo som mal taký odrezok, pracovné dosky, tam má akurát 38 mm. Skúšal som ho na 45 stupňov rezať, tu sa mi konkrétne podarilo 44,7 stupňa. Je tam taký malý červiček, ten som trošku povolil, podarilo sa mi ísť na 45,1, tak ja si myslím, že to je celkom schopné. Ten 90 stupňový uhol, ona drží pekne od výroby. S tým absolútne neviem, či k tomu jestvuje aj nejaké nastavenie na ten kolmírez, ale to už som neriešil. Hneď na začiatku si dať pozor na to, keď to vkladáme do vodiacej lišty, tak si najprv nastaví tieto excentre. Tie nám zabezpečia, aby tá píla tam nemala nejaký loker. Píla celkom dobre obstála. Tí, ktorí si myslia, že veselo stále môžu s ňou rezať nejakých 52 mm, ten plný prierez, neviem. To je ako maximum, že čo môže rezať, ale na to, že je to akumulátorový stroj, tak je to aj vlastne jej výkonové maximum. Pri tom mekom dreve, pri drevotrieske napríklad 38 mm, to prešlo krásne na šesku cesto bez problémov. S tvrdým drevom tam by už bol asi problém. Ale na bežné krátenie materiálu, či už je to nejaká preglejka, ktorú vieme zohnať niekde z nejakých dovezených strojov, obalovku, z toho sa dajú vyrábať pekné veci, alebo napríklad nejakú drevotriesku 16, 18, 20 alebo
alebo koľko milimetrov. Tam sa to dá celkom skopne odrezať. To je už výhoda týchto strojov, že dokážu celkom pekne rezať. No, že napríklad som skúšal ten predrez a tam to už tak celkom pekne s týmto základným kotúčom odrezalo, že to už bolo schopné napríklad aj na ohranenie ohraňovacou páskou klasickou, že aby sme si vedeli vyrobiť nejakú skrinku alebo konferenčný stolík alebo podobné veci. Takže dajú sa už s tým riešiť celkom pekné veci. Je to celkom fajn stroj, no nie som si celkom istý, že pri tom 45 stupňovom uhle, či je tá súbežnosť voči tej vonkajšej hrany 100%, neskúšal som to s vodiacou lištou 45 stupňový uhol, lebo tam nám to zase to tesnenie zareže inač a už to asi nebude sedieť s tým kolmým rezom. Takže to som skúšal akurát len s tým paralelným dorazom, ktorý, no, o ktorom som tiež spomínal, že tiež tie tyčky sú tam není napevno zaistené, tak dá sa to riešiť nejakým sekundovým lepidlom alebo čiom nejakým epoxidom, aby to bolo fakt tuhé. Tuhosť stroja je super, je to ťažké, no. Radšej som nepoužíval ani vysavač, nič, vtedy je to fakt maximálne praktické. A dosiahol som dosť rezov, nerátal som to, rezal som hlavne tú 22-ku v vode od podivu alebo odolnú preglejku, s ktorou som nameral dosť, teda narezal dosť metrov, tak pre domáceho majstra ja si myslím, že akože celkom schopný stroj. Ja som ho kúpil za 90 eur, mal som tam ešte zľavu narodeninovú, takže celkom fajn. Mám ten sieťový stroj, ale neviem, no, ten akumulátorový má niečo do seba isto. Nie sme uviazaní s žiadnymi hadicami ani káblami. Ideálny stroj, že keď v lete to vyťahneme niekde von a pekne v teplúčku, v kráťaskoch si môžeme narezať nejaké domáce projekty, prípadne sa dajú s tým aj poupravovať nejaké skrinky, že ho potrebujeme skrátiť alebo podobne, tak s to vodiacou lištou, to je super vec. Škoda, že výrobca nedodáva aspoň nejaké úplne najjednoduchšie svorky na zaistenie tej vodiacej lišty. Na ňu si treba dávať pozor zo spodu, čo sú tie neoprenové pásiky, aby neboli zakydané moc od toho prachu alebo nejaké piliny v tom zapichnuté, lebo vtedy na hladkých materiáloch nám môže dojsť k tomu, že ak tlačíme na tú lištu a ideme na maximálnu dĺžku rezu, takže nám tá lišta uhne a môžeme si s tým pokaziť ten daný výrobok. Ináč myslím si, že akože je celkom fajn stroj, ako nebanujem, že som ho kúpil. Je to celkom schopné. Pre domáceho majstra už sa dajú s tým dosiahnuť celkom pekné výsledky. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, prípadne dielaním. Môžete ma tiež podporiť cez PayPal účet, ktorý pripojím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.